Telo otrávené omamnými látkami je prirodzená fyzikálna norma. Ako dve zdravé ruky, dve zdravé nohy alebo 100% zrak. Kto by nesúhlasil s tým, že dieťa by malo byť triezve? Avšak zriedka kedy hovoria, že pre plnohodnotný, šťastný a úspešný život je potrebné si prirodzenú triezvosť uchovať vždy. Vo vedomí spoločnosti triezvosť nie je hodnotou. A človeka od jeho narodenia programujú žiť nietriezvo. Dieťa vidí dospelých, ako príjmajú jedy. Vidí jedy na pultoch obchodov s alkoholom. Začína vnímať intoxikáciu etanolom ako normu. Ako prirodzenú a potrebnú činnosť. Jedného dňa sa natiahne za alkoholom, ktorý je na stole. Dospelí však povedia, že ešte malý, nedovolia mu otraviť sa. Tak sa v detskej duši zrodí sen. Teraz som ešte malý, ešte mi to nedovolia. Ale keď vyrastiem, tak to začnem robiť. U dnešných detí sa program vytvára v ranom veku. Fyzická triezvosť dieťaťa sa ešte uchováva, ale vedomie je už nahlodané falošnými postojmi a presvedčeniami. Príde moment, keď program dá príkaz, je čas, skús to. A vtedy začína závislosť k jedom. Lízlo si trochu vína, nechaného dospelými, chlípol si trochu piva. Nie je dôležité, aké množstvo jedu sa dostalo do organizmu. V tej chvíli sa búra psychologická bariéra. Mizne strach. Človek sa zbavuje triezvosti. Program potláča jeho vôľu. Žiaľ, k zavedeniu alkoholických jedov často dochádza na podneť príbuzných. Do skončenia školy sa väčšina našej mládeže už úspešne dokázala pridať k tomuto jedu. Práve vyskúšanie alkoholu môže byť dosť bolestivé. Často je sprevádzané nevoľnosťou a vracaním. Taká je prirodzená reakcia organizmu. Nehľadiac na nepríjemnú skúsenosť, naprogramovaná osobnosť pokračuje v otrave. Napriek púdu seba záchovy. Z bloku ochrany programy budú prijaté zdôvodnenia. Áno, bolo to zlé, ale to je z toho, že to neviem. Musím sa to naučiť. Začína sa postupný návyk k alkoholovému jedu. V tomto štádiu sa rozpadá biologická obrana tela. Dávivý reflex je potlačený. Nastáva tu to, čo biológovia volajú inverziou vnemov. Nepríjemné vnemy sa menia na príjemné. Ako sa to deje? Psychológ Pavlov uskutočnil pokus o vývoji nezvyčajného podmieneného reflexu. Psovi spôsobovali bolesť. Pokračovali podávaním potravy. Po niekoľkých opakovaniach u zvieraťa vznikol reflex. Bolesť znamená potravu. Bodajú šídlom a zviera začne slintať. Pes od radosti vrti chvostom. Presne tak prebieha drezúra človeka alkoholom. Samo o sebe je hltanie jedu bolestivé. Alkohol je toxín a zdravý organizmus ho odmieta. Práve preto sa užívatelia jedu snažia zamaskovať chuť liehovin tým, že ho zajedajú, zapíjajú. Dochádza k posilňovaniu potravou. Zvyčajne sa trávia v partii, v situáciách neformálnej komunikácie. Vďaka tomu si postupne rozvíjajú svoje podmienené reflexné spojenie a alkohol je pôžitok. Tak ako si pes začne spájať bodnutie šídla s jedlom, tak si aj človek spája všetky príjemné psychologické chvíle s alkoholom. Komunikácia, sviatočná atmosféra, chuť jedla. V tomto štádiu sa spúšťa ďalší fyziologický mechanizmus. Telo začne produkovať protijed na prichádzajúci etanol. Za každým, keď dôjde k sebaotrave, tieto protilátky pomáhajú neutralizovať alkoholový jed. Je to ako keby to telo chápalo tak, že naprogramovaný človek ma bude naďalej tráviť, takže na jedy si treba zvyknúť, prispôsobiť sa. Pónsky král Mitridates, ktorý sa bal otrávenia, špeciálne privykal svoje telo na jedy. Až natoľko bol zvyknutý na toxín, že keď chcel s ich pomocou spáchať samovraždu, nedokázal to urobiť. Jed nepôsobil. Musel požiadať svojho osobného strážcu, aby ho zabil mečom. Niečo podobné sa deje aj s telom človeka, ktorý sa trávi alkoholom. Telo sa bráni a spúšťa neviditeľné chemické laboratórium. V štádiu závislosti sa protilátky vytvárajú až po vstupe etylalkoholu do tela. Ale v dôsledku pravidelnej sebaotravy sa ich produkcia začína ako reakcia na akýkoľvek signál, ktorý si človek s otravou spája. To môže byť druh liehovín, vôňa alkoholu alebo cinkanie skla.
Skúsený organizmus podobný signál vopred lokalizuje v prostredí a vylúčuje protijedna alkohol. Tieto látky sú sami o sebe jedmi. Spôsobujú nepohodlie, ktoré sa dá zmierniť len určitou dávkou etylalkoholu. Odtiaľ pramení túžba, otraviť sa alkoholom. Tento stav znamená, že človek prešiel do štádia núdze. Tí, ktorí sú v tejto fáze, už nepotrebujú špeciálnu príležitosť, sviatok alebo inú významnú udalosť. V ochrannom bloku sa zobrazí fráza: keď chcem, pijem, keď nechcem, nepijem. Ak je vo fáze závislosti pre ľudí dôležitý kultúrny obal sebaotravy, rituálov a komunikácie, potom v štádiu potreby je hlavnou vecou rýchlo sa otráviť. Takíto ľudia môžu počas hostiny súriť ostatných. Čo to tam zohrievaš? Potrebujú etanol v určitej dávke, aby sa zbavili nepohodlia spôsobeného protilátkami. Takto vzniká tento začarovaný kruh. Človek sa už často ani nechce tráviť. Nechce míňať peniaze na pitie, dostávať sa do problémov. Ale nastáva situácia akéhosi druhu pokušenia. Program vydáva príkaz: tráv sa. Telo okamžite vytvára protilátky na alkohol, ktoré spôsobujú chute, a človek sa dopúšťa sebaotravy, aby sa zbavil fyziologického nepohodlia. Existuje také cirkusové číslo. Kohút tancuje za sprievodu balalajky. Vtáka cvičia nasledovným spôsobom. Položia ho na horúci kovový povrch. Kohút na nej skáče, snaží sa zmierniť svoje utrpenie. Niekto hrá súčasne na balalajke. U kohúta sa vytvára podmienený reflex. Na budúce, keď vták začuje zvuk tohto hudobného nástroja, reflexne začne skákať. V štádiu potreby sa dávka alkoholu postupne zvyšuje a dosahuje svoj vrchol. V narkológii sa tomu hovorí štádium zvýšenej tolerancie. Dôležitý bod v tejto fáze je okamih, keď človek začne mať opicu. Objektívne opakovaná otrava to zhoršuje. Ale keďže etanol má analgetický účinok, otravenej osobe sa zdá, že je jej dobre. Posledná fáza je morálna smrť. Má nasledujúce príznaky. Zničená je významná časť mozgu. Osobnosť ako taká sa stráca. Zostáva len biologický obal. Celý život človeka je podriadený jednému cieľu – sebaotraveniu. Za dávku dá čokoľvek, ľahko je pripravený spáchať zločin. Morálne a etické normy sú ignorované. Protilátky na etanol sa uvoľňujú už len pri pomyslení na otravu a spôsobujú človeku neznesiteľné utrpenie. Všetci ľudia, ktorí sa trávia etanolom, smerujú k morálnej smrti. Niekto urobí túto cestu za pár rokov. Mnohí nedosiahnu posledné štádia degradácie ani za celý svoj život. Ale všetci, ktorí sa trávia, poškodia svoje zdravie a duševné schopnosti. Je nemožné, aby sa niekto, kto už dospel do štádia potreby, stal opäť kultúrnym pijanom. Malé dávky spôsobia len nepohodlie. Iní nezaznamenajú žiadne problémy, kým sa niekto nedostane do štádia potreby. Tu už môže tráviaci sa vynechať prácu a skončiť na flámoch. Objavujú sa ťažkosti vo vzťahoch s inými ľuďmi v rodine. Ale kým človek nezačne prejavovať prvé známky straty kontroly nad svojim správaním, má sa za to, že je s ním všetko v poriadku. Málo kto chápe, že sa sem dostal cez štádium navykania. Navykanie by nezačalo bez oboznámenia sa. A oboznámenia sa je výsledkom programovania, ktoré bolo spustené v ránom detstve. Gennady Andrejevič Šičko správne poznamenal. Alkoholizmus nezačína prvým vypitým nápojom, ale prvým videným pohárikom. Často v rukách otca alebo matky.